Takže pokračujeme v znakoch toxického vzťahu. Hovorím vám to nie preto, aby to vyznívalo nejako pesimisticky, alebo aby sme vyhľadávali, že či niečo my také vo vzťahu máme, ale hovorím to ako prevenciu, ak by sme to videli u druhých, ak by sme to videli u svojich detí, ak by sme vedeli rozoznávať to, čo sa nám v živote deje, pretože to nemusí prichádzať len od manžela, môže to prichádzať aj v iných vzťahoch. Takže v tomto príspevku by som sa dotkla 3 vecí, a to je chodenie po vaječných škrupinách. V istej fáze vzťahu dochádza k tomu, že ako keby sme nemali pevnú pôdu pod nohami. Partner je veľmi zneistený, nevie, čo má povedať, ako keby vygumováva svoju vlastnú identitu a očakáva veľmi nepredvídateľné reakcie. Tak toto sa volá walking on eggshells. Ďalším znakom je flying monkeys, lietajúce opice, doslovne preložené, ale ide o to, že do vzťahu sú pribratí kamaráti, ide o tzv. Trianguláciu, teda tretí je do vzťahu prizvaný, a to takým spôsobom, že partner spomenie aj Jano si to myslí, alebo Petrovi sa to takisto nepáči, alebo sa nejaká fotka, ktorá patrí do toho vzťahu, objaví u iného. Čiže ide o narušenie intimity, o prizvanie si druhých a ešte o manipuláciu tým, že ešte s tými druhými vzdielame náš vzťah. No a ghosting, toto aj naši mladí poznajú, keď sa s niekým zoznámia a ten úplne vymizne. Hovorí sa, že keď aspoň 3-krát sa s niekým stretnem alebo som s ním v kontakte a ten sa úplne stráti, stane sa z neho duch, tak sa to nazýva ghosting. A je to vec, s ktorou sa bežne mladí ľudia stretávajú v dnešnej dobe. Poznajú tento jav, aj tento názov. Takže ešte budeme pokračovať ďalším znakom, a to je breadcrumbing, teda krmenie takými omrvinkami chleba, kedy ten partner sa predsa len objaví a občas dá taký náznak, že zmizne a potom povie, že ako sa máš, alebo myslím na teba. Ale sú to iba také naozaj omrvinky, kde ako keby si v tom vzťahu ponecháva ešte nejaké otvorené dvere. Všímajme si to u svojich detí, či sa niečo takéto nedieje, keď sú vo vzťahu. Všímajme si to v iných vzťahoch, ale je dobré o tomto vedieť. Posledné, čo by som vám chcela povedať, je trauma bombing. Čiže čo sa udeje, keď toto všetko vo vzťahu, všetky tieto red flags, keď sa objavia. Tak zatiaľ pekný deň a verím, že je vám to na niečo dobré.